A to čo má? Kapsičky? Pej, má pej. Tak. OK. A ideme sa pozrieť. No. Ideme vybrať jeden plast. Tieto tu naše včielky. Vybereme nejaký taký stredný. Vidíme všetko, čo potrebujeme. Oni to majú teplúčko. Vidíte? Najprv sa pozrieme, či tu nie je kráľovná. Popozeráme, nevidno ju. Nevidno to, môže by na ne padlo. No, pozrite sa. Teraz uvidíte, ako oni si žijú. Tuna, čo vidíte? To sme videli na tom obrázku. Vajíčka. Áno, to sú tie larvy, vidíte? Tu sú tie larvy. Oni, keď sú už tie larvy, keď sú veľké, tak oni ich zavičkujú, vidíte? Už tu ho zalepujú. Tu je všetko tieto, čo sú zalepené. No tak. Tu pozrite sa, čo tu vylieza von. Pomôžeme jej. Sa rodí nová čielka. Pozrite sa, pomohli sme jej trošku. Akurát prichádza na svet. No poď von. Tak sme jej pomohli. No teraz vychádza von, to je nová včielka. No. Ona má taký, všimnite si, má taký bielučké brúško, také biele chlupky. To vidno, že je mladúčka. A tu je. No, ďalšia. Tieto tu krmia larvy. Ай, ты можешь? Йоху!